Dominik, čo všetko potrebujem, keď chcem prezúvať pneumatiky? Budeš potrebovať vyvažovačku pneumatík, prezúvačku pneumatík, k nej budeš potrebovať kompresor, no a nejaký zdvihák, buď takýto nožnicový, alebo ručný, prípadne štandardný dvojstĺpový zdvihák. OK. A vidím, že tu máš viacej modelov, ktorý by si odporúčil, alebo ktorý je na čo, alebo ktorý je lepší? No všetky sú fajn, každý možno pre niekoho iného, každý má svoje výhody aj nevýhody, ako to už býva. Viac menej model KV300 a KV500 sú veľmi podobné modely. Aj hardwareovo, líšia sa hlavne vo výbave. Tento model KV500 má navyše laser a prisvietenie, môžeš sa pozrieť. Signalizuje nám to vlastne, laser nám signalizuje presne, kde máme nalepiť zavážie v režime ALU-S. Má ešte nožnú brzdu, čiže teraz, keď ju stlačíš, disk sa už vlastne nepohne a môžeš si to presne nalepiť na miesto určenia. KV300 je veľmi podobný model, avšak nemá laser, nemá nožnú brzdu. Na obe vieš dokúpiť adapter na kolesa s veľkým stredom, ako má napríklad Iveco Daily alebo Mercedes Sprinter. Prípadne vieš tu kúpiť aj adapter na motocykle a vieš prezúvať aj motocykle. A toto je Gruber M740, to je vlastne priamy konkurent KV500. Veľmi podobný, tiež má laser a tiež má tú nožnú brzdu. A sú na 230 alebo na 400? No, vyvažovačky sú viac menej všetky na 230. Prezúvačky vieme dodať, štandardne sú na 400, vieme dodať niektoré modely aj na 230, záleží to od aktuálnej dostupnosti. Ale vieme viac menej aj takúto veľkú prezúvačku vieme dodať na 230, aj takúto menšiu, polautomatickú. Tam ešte možno máme zaujímavý model KM20 a KM22. Tie sa líšia vo veľkosti stola. KM20 má stôl do 20 palcov a KM22 až do 22 palcov. Ktorý by si mi odporúčil? No, to záleží na čom. Na e-shope máme 3 kategórie. Prvá je štartovacie sety. To sú sety, ktoré sú fajn, kvalitné, ale sú pre ľudí, ktorí majú nízky budget, chcú to domov, začínajú, ale stroje sú fajn, dá sa s nimi pohodlne pracovať. Super, začneš s biznisom alebo s prezúvaním. Druhá kategória sú najpredávanejšie bestsellery. To sú produkty, ktoré vynikajú najmä v pomere cena-kvalita. No a tretí máme profi stroje. To sú profesionálne stroje, na ktoré je potrebné väčší budget. A tieto prezúvačky? Ktorá je aká? Výrobca štandardne používa rozdelenie automatická a polautomatická. On to rozlišuje tak, že polautomatická, tam sa rameno vlastne odklápa ručne do boku a pri tejto automatickej sa odklápa pomocou pedálu. Nemáme ju teraz pripojenú, ale urobíme si neskôr aj video v praxi. Tie rozdiely sú také, že prezúvačky, pri ktorých sa odklápa to rameno dozadu, s nimi sa väčšinou spája väčší stôl. Toto konkrétne je stôl až do 24 palcov. Niektoré na vyžiadanie modely máme až do 26. Toto konkrétne je vybavená vlastne aj pomocným ramenom na runflat. K tejto vieme tiež dať pomocné rameno na runflat, ale trošku iné, takýto prítlak on sa umiestňuje tu, na to tiež si potom s ním nahráme v budúcnosti video. Ďalšou takou výhodou je tejto prezúvačky, alebo väčšina týchto prezúvačiek to má, že máš pumpovanie pomocou pedálu. Vlastne tu máš zabudovaný nanometer a tu na tejto strany je pedál. Keď sa pozrieš, my tu teraz nemáme pripojenú, ale bude ďalšie video, v ktorom budeme z neho pracovať. Tu vlastne s týmto pedálom vieš hustiť potom už priamo pneumatiky zo stroja. No a tu máš to pomocné rameno. Okay. A budeš potrebovať aj kompresor, ako si spomínal? Áno. Ku prezúvačkám my odporúčame aspoň 2,2 kW a 200 litrový vzdušník. Samozrejme, do nejakého domáceho použitia si niekto kupuje, alebo je možné dať aj nejaký 100 litrový vzdušník a nejaký 2,2 kW kompresor, ale tak do takého, nazvime to takých podmienok, kde sa bude viac prezúvať, odporúčame aspoň 2,2 kW a 200 litrový vzdušník. To je taký minimum, si myslím, že čo na také väčšie prezúvanie bude potrebný, hej. Bude potrebné. OK, takže to sú
tie isté, alebo... Nie, samozrejme. Ako môžeš vidieť, tu za nami je model KKT 1300 na 300 a toto je model KKT 800 na 200. Ten údaj 800 a 1300 znamená liter za minútu a ten druhý údaj znamená veľkosť vzdušníka, čiže 800 litrov za minútu, 200 litrový vzdušník, 1300 litrov za minútu a 300 litrový vzdušník. Okay. A ešte povedz mi niečo o tom zdviháku, že keď už mám kompletnú dielňu, hej? Môžeš si zvoliť buď nožnicový zdvihák, takýto mobilný, prípadne nožnicový na podlahu, ktorý vysokého zdvihu, prípadne nožnicový zapustený do podlahy, alebo môžeš dať klasický dvojstĺpový zdvihák, prípadne môžeš pracovať s nejakým pneumatickým zdvihákom, alebo s nejakým takým zdvihákom typu žaba. Samozrejme, ja si myslím, že keď niekto tak chce prezúvať a myslí tak vážne s prezúvaním, tak to zase nie je až taká veľká investícia a zase dajú sa na ňom potom robiť rôzne iné veci, je mobilný. Tento model je možno, by som povedal, jeden z najpopulárnejších, asi bude aj najpopulárnejší. Je do zdvihu 100 alebo 120 cm. Toto je celá rybavá dielňa, hej, keď takto zoberiem. Áno, to je taký základ. No a k tomu už potom vlastne potrebuješ len nejaký uťahovák na kolesa, nejakú montážnu pastu a tak ďalej.